Jedem. Čau, som Mareka. Som Mareka. Iba počúvam už 3 roky. Iba viem život, iba viem všetko. A som si povedala, akože keď som došla do 8. triedy na základke, tak len raz jedna kamarátka moja povedala, že Rytmus je najlepší reper. Tak som začala počúvať Rytmusa. A Vládu Kopky je moja najkrajšia pesnička. Akože. A hip-hop je pre mňa všetko, celý môj život, srdce, pretože akože, aj keď som mladá a mám rád sex, hej? A hip-hop je pre mňa úplne všetkým, hej? Hip-hop je kultúra, ako graffiti a pekné auta, baby a pukanie venku a tak, no. Tak som zamilovala do hip-hopu a ty si hip-hoperka, dá si to, aj z Battle si rozdám s hocikým. Majka, to môžeš ty. West Coast! Dobre, že ma netancom. Mám na šiltovku z Barcelóny. Dávajte si to na kopček, ako je toho viac. Môže Braňo ty kraba. Maria. Aha, vlastne ty si len nohavice. Ja si zatancuj nejaký hip-hop krát, alebo niečo. Akože aj tancujem hip-hop? No hej, vlastne na hype vychádzaš len ona. Alebo môžeš mať na manekína toto a... Gigantické nohy. Jak by sme to vymysleli? No, buď pôjdeš manekína, počuješ, v košeli a silonkách, alebo by sme dali toto nejako k tým nohaviciam. A Mariu by sme obliekli. Košeli a silonkách. Dobre. Dobre. Tomu sa učila. Ide o toho. Stačilo. Netoč má už. Máš špatné zuby. No a na hlavu. Nie. Toto ešte na